Malta len za 160 eur na 3 dni? Nie je to sen, tak dozývaj a poď so mnou na cestu, ktorú som začal autobusom na letisko vo Viedni. V Saloniku sme si dali chutné raňajky a prvou triedou sa presunuli na Maltu, kde nás po prílete čakalo príjemných 20 stupňov a slniečko. Ubytovali sme sa v hoteli s polpenziou, ktorý bol hneď vedľa týchto prírodných bazénov s morskou vodou. Na výlety sme si prenajali auto, daj si ale pozor, na Malte sa jazdí vľavo. Zohriali sme sa na skalách Korálovej lagúny a na pláži Paradise Beach sme sa okúpali v takejto nádhernej čistej vode. Boli sme sa pozrieť zhora aj na známu dedinu Petka Námorníka, no konzervy so špenátom na tomto mieste nehľadaj. Tuto sa už presúvame do mesta Mdina, takzvané tiché mesto, ktoré je známe svojimi krásnymi fotogenickými uličkami a stredovekým kamenným sľadom. Nachádzajú sa tu rôzne kaviárne a reštaurácie a určite odporúčam stratiť sa v týchto uličkách a užiť si atmosféru tohto jedinečného miesta. Nezabudni navštíviť tieto útesy, nachádzajú sa pozdĺž celým ostrovom, no nie každé miesto je ľahko dostupné, niekde treba šplhať, potom skákať po skalách alebo dokonca prekonávať strach a sadnúť si na skalu s nohami vo vzduchu a užívať si voľnosť. No a takéto výhľady sú tým najlepším pocitom šťastia pre každého cestovateľa. Skoro mi aj slzička ušla. Blue Grotto je asi najznámejším miestom ostrova a za 8 eur sa vieš previesť na loďke popod túto nádheru a prebadať niekoľko jaskýň a skalnatých útvarov, ku ktorým dostaneš samozrejme aj podrobný výklad. Mesto Valletta sme sa vybrali preskúmať v posledný deň pred odletom. Ostali sme očarení krásnymi uličkami, ktoré hýrili rôznymi farbami a rastlinami a celé mesto malo nezabudnutelnú atmosféru. Zazvonili sme na zvonec a výletu na Malte sme dali koniec.